vlastně vstup. Tam je ta garáž a ty dvere. Jinak, vlastně dobré ráno. Já jsem už dlouho hore, ale... Hral jsem si nějaké roboty na internete, ale nevyzerá to dobré. Tam toho málo, budem muset nějakou jinak ještě začať hledat. Toto není dobrá cesta, pozerať to jen tak. Ale čo jsem chtěl, jdem ukázat, jak to tu vyzerá a urobím si jedlo a pojďme dělat rejší robotu. Takže toto je vlastně okno, tam je ten dvor, je izba. Tu je práčovňa. A nemá ničo, je tu. Aha, boiler. Majelož. No, sú dvere vlastne von. Tak, hen tam je ten obchod. To vlastne nepatrí k nám. Som vlastne nespomínal, aký obchod. Vlastne tam, úplne vzadu, je cesta hlavná a tam z druhej strany má typek obchod, iba ako keby si prenajal tú spodnú časť, takže je tam obchod. Ale kvôli nejakým zákonu, tak musím mať túto cestu a toaletu, lebo nemám vnútri toaletu, nejaké zákony, ale on sem nechodí. No, kuchyňa. Mrazák, ladnička. Akože je tu všetko, no to si vlastne robím akurát. Rozmrazúvam meso pravčové. Vár, obývačka. A tu je toaleta, záchod a sprcha. To niekde sú tie dve, nie, nie, tie dvere sú tu, tu, vlastne tam je chodba a tam sú tie dvere a tam je ten ďalší obchod. No a tu sú vlastne schody hore. Není to vidieť ďalej. Áno, schody hore a tam hore sú ešte tri izby, tam sú oni spolubývajúci. Vlastne všetci traja sú tam na tej strane a ja jediný som tam. Takže mám pokoj od nich. Akože myslím tak, že keby tam niečo vyvádzali nejaký zvuk alebo tak. Inak sú v pohode. Landlord, čo to tu vlastne vlastní, má vlastne biznis. Jak to povedať? Po slovensky niečo ako kutil pre všetko. Chodí opravovať, fixuje veci alebo vytvára veci. No, a on občas si dáva nejaké veci vyrábať a pozná jednu firmu. Tak mi dal na nich kontakt a idem tam práve napísať mail. Som zvedavý. Skúšam všade možné. A vlastne teraz ho napadlo to okno. Je to pekné. Pekne to vyzerá. Je to všetko super. Ale nie je tu sieťka. To je celkom problém možno, keď som v Austrálii. Po piatej. Dneska som toľko povyplňal. Fóriem, ja neviem, všetkého možného. Na roboty. Najdlhšie mi trvali asi na tie, ako sú Aldi alebo Woolworths, čo sú nejaké ako supermarkety. Aj tam som dávam akože, lebo sú dva vedľa mňa. A vykladať tovar večer po škole není zlý napad úplne. Tak som si tam podával žiadosti a strašne dlhé to mali, ja neviem čo, interbety, kokso. A tiež som sa bol ešte pýtať do nich donútra. Tam, že pôjdem za manažerom, rovno mu dám CVčko a urobím pohovor, ale takto to nefunguje bohužiaľ, iba online, tak som porobil tie formuláre. Písal som aj do tej firmy, čo mi poradil ten landlord, napísal som ešte do ďalších firiem. No toto ďalšie firmy som posielal vlastne cez stránky, ako sú hľadanie práce, ako u nás profesia. Tak tu je niečo podobné, SIK a iné blbosti. Tak som vlastne poposielal cez nich moje CVčka a žiadosť. A neviem, za tým nemám z toho dobrý pocit, ako je tu strašne veľa roboty, ale ja potrebujem špecifické roboty. Ty kokso, hlavne kvôli tomu, že som študent a nemôžem robiť full time. To je celkom veľký zadrhel, to ako všetci hľadajú full time, takže je problém. A no, budem ďalej posielať, budem ďalej hľadať. Neviem, koľko teraz von, pozrieť sa ešte na okolí fyzicky, či tu niečo není. Ale ako som povedal, nemám to za tak dobrý pocit. Skrz to, že to je strašne špecifické a neviem, pritom tu roboty je strašne veľa, všetci hľadajú. Ale keď príde sa niekde spýtať a všetci certifikát, ako ti drbe, neviem, no. Uvidím, budem ďalej posielať a motika raz vystrelí. Keď tak čo, no. Keď takové po týždni budú robiť do reštiky med riady, to čo? Musím niečo robiť, nemôžem byť doma, drbne ma. Tuto dva dní ma už ide drbne, že som furt doma a nechodím do školy. Ale idem ešte pozrieť na druhú stranu, tuto nejaké obchodíky firmy a treba niečo zaujímavé, pôjdem sa spýtať. A večer ideme voláť von si sadnúť na pivo s spolužiakmi z angličtiny, tak nejaký program.
miesto celého hľadania roboty a čítania inzerátov a odpovedania. Mi to ide hlava drbnúť. Keby som aspoň niečo našiel. Halloween tu je asi tiež populárny, ako v Amerike. Tak o tom si to zvážať s tou výzdobou. Proto by sa mi to nechcelo. Tak na tejto stane absolútne nič. Len domy. Sem už nepôjde na túto stranu nič hľadať. Takéto. Ani len nejaká ona pivo, reštika, nič. Ani len obchodík, to je len samé domy. Akože ale pekné domy, ale aktuálne keď hľadám skôr robotu, tak sem nemusím chodiť. Ale veľmi by mi uľahčilo čas, keby mám bicykel pri takomto hľadaní. Som trikrát toho viac uvidel, štyrikrát. Viac šanca, že niečo, to čo hľadám, objavím. No, tak tam tie dvere, tam je tá cesta oproti Audi. Vyzerá to tu vlastne takto. Je terasa na sedenie. Tento okno je moje. Tu je sprcha, záchod, keď tak vonkajší, čo som spomínal, že to patrí ako keby tam k tomu. Ale nepatrí. No a to sa ide domútra. Čakám už na vlak. O 5 minút je tu. Tu vlakovú stanicu mám 3 minúty od domu. Super. Je dosť dobré. Idem akorát do toho mesta. Ideme do nejakej talianskej reštiky. A uvidím. A neviem, to všetko bude. To je prázdny vlak. Centrum. Teraz kilometer peší na to miesto stretnutia. Nemám dneska mikinu, myslel som, že bude v pohode. Za tedy je v pohode, ale mám strach, že o hodinku, dve, tri bude zima. Tak dúfam, že nie. Už som skoro na mieste. Don't worry, you can cut it. We're doing video, no photo. Rafael, look, it's pizza for you. Pizza a zelenáčo. Toto je to na pizzi, som ešte nevidel. Come on, one shot. You take the video. One shot. ECBC. Dobrý podiv, jiné ten týpek. Je to tu pekné. No a to sú tie dvere a to je hneď obchod. Tam je hneď burgeráreň, tam je hneď liquor store. Tu sú hneď masáže vedľa mňa. Všetko tu je na kope úplne. Ešte tá robota. Dnes je 20. október, 12 hodín, 27 stupňov, zase super počasie, tak môže byť vidieť. No a dneska som vlastne do obeda vlastne posielal životopisy, žiadanky, blbosti, všade, kde sa dalo. Našiel som si už aj na Facebooku stránky na robotu, tam som tiež dal. Nejaký text do mne. A teraz uvidím, budem čakať, budem ďalej hľadať. A zatiaľ nič moc. Ráno som ešte volal do tej firmy, čo som bol vlastne tento týždeň na začiatku pozerať. Tí tri firmy v okolí domu, dve neboli, jedna bola. A som tam znovu zavolal do týchto firm a z jednej to dvihol. A povedal, že potrebuje niekoho. Tak mám poslať normálne na mail, čo má na stránke. A zavoláme si potom, tak uvidím, ale nemám zase veľké oči radšej. A inak vlastne o jednu ulicu vedľa, asi hneď pri vlakovej stanici, je ďalší supermarket Woolworths, čo je ešte väčší ako Aldi. A som išiel
Vlastne sa som išiel teraz pozrieť, čo tu vlastne ponúkajú v tomto. Lebo to Audi je také malinké ako každý Lidl. Toto je také väčšie, také jak Tesla. Celkom dobrý obchod, veľký. Je tu všetko. A všetky oné príchute, spicy, ako má fnár, varenie a také veci. No, to je garáž, som si nechcel ísť. Za tých pár dní, čo som tu pochodil, okolie už trošku, tak trúfam si povedať, že táto oblasť není korejská, je ich tu celkom menej, o dosť menej, ale skôr je to také evropsko-turecké, tak 50 na 50, možno Turci 60, tak mi to príde. Ale zase, je to bezpečne, mi to tiež príde ako hentam. Toto je pekný domček, no to záhradka hlavne. Ale hlavne je to dosť dobrá pozícia toho, kde býval, lebo mám všetko na okolí, všetko. Už mi chýba k šťastiu len tá jediná vec a to je nejaká robota, ktorá sa snad nájde. Ja viem, spomínam to stále, ale tak trápi ma to, lebo to je jediná vec už posledná. Teraz som zistil, že počkaj, tuto bývam, tu je Aldi. No, jedný masáže 161, druhé masáže 165 a tretie masáže 167. A tieto 165 vyzerajú takto. Proste tri masáže vedľa seba.